Každý piatý zamestnanec je podľa najnovšej štúdie psychicky závislý na práci. Workoholikov je tak v spoločnosti oveľa viac ako ľudí závislých na alkohole. O workoholizme sa porozprávame so psychologičkou Silviou Langermann. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak ako spoznáme workoholika? Aké sú typické prejavy workoholizmu? Je to celkom náročná otázka, ale sú také základné prejavy, ktoré by sme si mohli všímať. To je hlavne to, že nedokáže vypnúť z práce, akoby stále je nejakým spôsobom prepojený so svojou prácou, pozerá si e-maily v telefóne, stále na to myslí, nedokáže sa tešiť zo základných vecí, v princípe stále má pocit takého napojenia na tú prácu. A dokonca by sme si mali všímať aj to, že keď tú prácu nemôže vykonávať, napríklad na dovolenke, alebo z nejakého dôvodu padne internet alebo podobne, tak je podráždený, možno až agresívny, možno nervózny a má taký pocit, že to je bez zmyslu vlastne, keď sa práci nevenuje. Akoby nič iné nie je podstatné. Kto je tou najohrozenejšou skupinou a v akých funkciách sa najčastejšie človek stane workoholikom? Väčšinou si všímame aj v našich poradniach, ale aj vo svetových výskumoch to, že sú to práve ľudia, ktorí majú obrovskú zodpovednosť. Teda čím väčšia zodpovednosť za moju prácu, o to väčšia možnosť, že ma poskytne workoholizmus. Napríklad manažéri, alebo učitelia, lekári, sociálni pracovníci, ktorí proste pociťujú veľkú zodpovednosť za niekoho iného a tým pádom majú pocit, že nemôžu vypnúť. Ale zároveň to môžu byť aj ľudia, ktorí si toto celé berú tak trošku z detstva, že musíme a stále niečo musíme robiť, aby to bolo dokonalé. A tým pádom nejde ani o profesiu, ale o osobnostný charakter. Keď je potrebné vyhľadať odborníka a aká je liečba workoholika? Na koho sa má obrátiť? Odborníka by sme mali vyhľadať vtedy, keď reálne už pociťujeme to, že neviem vypnúť. Akoby najprv by som to tak povedala, že skúsme si všímať, že či dokážeme reálne v práci robiť prácu a doma robiť domáce veci. Napríklad tešiť sa zo vzťahu alebo tešiť sa z rodinných stretnutí, prípadne z detí alebo čokoľvek ísť si zašportovať. Ak toto dokážeme nejako vybalansovať sami, tak je to v poriadku, pretože môže byť napríklad ťažšie obdobie. Sú aj manažéri majú uzávierky, učitelia majú koniec roka a môže byť, že týždeň, dva, mesiac nemám tento work-life balance, ale potom sa k nemu viem sama vrátiť. Tým pádom nie je potrebné vyhľadať odborníka, lebo ide o akoby situačnú príležitosť, kde tej práci dávame väčšiu šancu. Ako náhle sa neviem vrátiť do normálu, teda napríklad zanedbávam moje voľnočasové aktivity, neviem vychádzať už s ľuďmi doma, alebo vôbec sa im nevenujem a pociťujem únavu, pociťujem podráždenosť a pociťujem neustále sústredenie sa na prácu, tak vtedy by sme mali vyhľadať nejakú pomoc. Možno nám stačí vyhľadať kouča pre také základné fázy, ale neskôr to bude určite psychológ alebo dokonca psychiater. V krátkosti vás poprosím na záver tipy a rady, ako si zachovať zdravú pracovnú rovnováhu. Zdravú pracovnú rovnováhu by sme si mali paradoxne zachovať tak, aby sme sa starali o domáce vzťahy alebo o naše rodiny, aby sme sa mali dobre, pretože veľmi často práve do práce utekáme. A neriešme prácu, ale riešme primárne tú domácu stranu alebo ten life balance, aby sme sa mali kam vrátiť. Takže môj jednoznačne tip pre mojich klientov alebo aj pre poslucháčov a sledovateľov je to, že aby sme si skúsili doma upratať, tak aby sme si mali na čo tešiť a uvedomili sme si, že spoločnosť nás tlačí k tomu, že iba ten je úspešný, ktorý má dobrú prácu. Ale zároveň si uvedomme, že ten je šťastný, ktorý má ten life v poriadku, tú životnú stránku. O workoholizme sme sa rozprávali so Silviou Langermann. Ďakujeme za rozhovor a príjemný deň želám. Ďakujem, dovidenia.